Čaute všetci Bikini Fitness Camp vo Vranove na Topľu a pri mne stojí jedna z organizátorok, Saskia Cakoci. Ahoj. Čau. Ahojte. Čo sa zmenilo oproti tým Bikini Fitness Campom, ktoré boli predtým? Á, ja viem, čo chceš počuť. Dobre, začneme tým. Malo to byť až na konci. Najväčšia zmena, pribudli nám bikini. Ja sa mám otočiť, takže ja sa otočím. Toto sú naše bikini. S nápisom fitness škola, áno, dobre, tak mňa toto najviac potešilo, okrem toho ma veľmi potešilo, že partnerom kempu bol tentokrát a aj na najbližší kemp bude Biotech USA. A najväčšia zmena, ktorú to prinieslo, bolo to, že sama firma Biotech USA, teda vedenie prišlo s nápadom, my vám dáme to na tie ruské bikiny a oni prídu. Bolo to trošku komplikované, na ďalší kemp príde Ksenia Ševaleva, teraz to bola Katerina Laptevá. Malo to byť naopak, potom sme nevedeli, či vôbec prídu, nakoniec sa to podarilo, majú nabitý program. Som veľmi šťastná, že Katerina sa toho chopila, pôvodne to malo byť len interview, ale sama povedala, že by chcela ten pozing spraviť a dievčatám sa to veľmi páčilo, mne sa to veľmi páčilo a hlavne na tom bolo vidno, že my tu naozaj neklameme, ale že naozaj z tých dvoch tretín táto škola pozingu je ruská škola. Ako sa dievčatá zlepšili, keď si na nich pozerala počas toho prvého dňa a dnes pri tej improvizovanej súťaži, kedy dostali vlastne aj také echo od teba, od Kateriny, čo sa s nimi stalo za tie 2-3 dni? Stali sa s nimi veľké zázraky. Ja vidím a stále to hovorím, každý kemp je to lepšie a lepšie, ale veľkú zmenu vidím aj v tom, že sme zaradili školu chôdze, ktorú sme predtým nerobili, tak sme to skúsili, zavolali sme si Zuzku Niščákovú. Už som to videla na minulých kempoch, ale teraz sme pridali ešte Mariana Presbruchého, ktorý učil dievčatá robiť stretching vhodný práve pre pozovanie v bikini fitness, to znamená tie rotácie, dvíhanie bedier a tak ďalej. A tá zmena je zase o niečo väčšia, ako to bolo predtým od piatka do nedele. Myslím si, že sme boli všetci milo prekvapení. Samozrejme, dievčatá sú tu aj na tej improvizovanej súťaži tak trošku nejako v strese. Asi je to normálna vec, ale fajn, veď aj tak na súťaži v strese budú, takže je fajn, že ten stres možno trošku prežívajú aj tu, ale výsledky sú dobré. Tie baby, niektoré z tých, ktoré tu sú, mnohokrát na mňa pôsobia lepšie, keď sa pozriem na pódium a vidím, a mnohokrát aj na majstrovstvách sveta, že to tam nacvičené nie je a odtiaľ to už odchádzajú s tým, že naozaj vedia, ako to má byť a už to len docvičiť, docibriť a to je všetko. Máš nejakú víziu, čo by si ešte chcela zlepšiť do tých ďalších kempov? My tých vizí máme strašne veľa a snažíme sa to tu všetko vtesnať. Ten program je strašne intenzívny, takže áno, nejaké zmeny budú aj v budúcnosti. Nebudem hovoriť, že čo konkrétne. Ja by som si to predstavovala, takže kemp bude trvať celý jeden týždeň, bohužiaľ to nie je možné, čiže budeme s tým programom musieť narábať tak, aby sa tam toho zmestilo čo najviac, ale zároveň, aby to tie dievčatá boli schopné vstrebať, aby to boli schopné uchodiť. Včera na pozinku som videla, že už sú unavené a to za sebou mali len nejakú jednu krátku chôdzu večer predtým a možno hodinu pozingu ráno. Takže nesmieme to prepchať, ale musíme to inovovať stále, pretože aj ten trend sa stále mení. To je vlastne to, o čom hovorí stále Igor Kopček na tých seminároch svojich. Dievčatá sa zlepšujú, konkurencia sa zlepšuje a musíme sa s ňou zlepšovať aj my. Takže áno, ešte raz to poviem, inovácie stále budú. Každý kemp bude o niečo lepší a iný. Okrem toho, že dievčatá absolvovali teda chodenie a posing, čo ešte, aké prednášky boli? Mali sme tu prednášku o súťažnej taktike, o chybách na pódiu, pretože jedna vec je to povedať to na tom posingu, nedvíhaj tie ramena, nestojíš rovno, rotuj viac a tak ďalej. A druhá vec je to vidieť. Čiže Igor to prakticky ukazuje na tom veľkom plátne, ukazuje tie baby, ako stoja v porovnávaní a veľmi dobre vidno, ktorá robí v čom chybu, ktorá má horšie plavky, ktorá má lepšie plavky, ktorá je lepšie upravená, ktorá je horšie upravená. Samozrejme, máme tu, včera sme mali prvýkrát prednášku tak trochu z časti aj o starostlivosti o pleť, pretože zbytočne sa budeme krásne maľovať, keď vidno, že tá pleť nie je v poriadku. Nemali sme tentokrát praktickú ukážku make-upu, pretože sa nám to tu už nezmestilo. Mali sme prednášku o suplementoch, teda o suplementácii vhodnej pre ženy vo fitness. Mali sme tu toho Mariana Presbruchého, mali sme tu samozrejme doktora Milana Čižeka, ktorý hovoril o dopingu. Samozrejme nikoho na doping nenahováral. Hovoril práve o tom, čo ten doping môže urobiť a aj o tom, že možno dopujete a ani o tom neviete, čo je veľmi dôležité.
Zuzku Nišťakovú som už spomenula, mali sme tu Ekaterinu Laptevú a ak som na niečo zabudla, tak sa ospravedlňujem. Mali sme tu Stana Hricka, ktorý síce nič nerobil, len fotil, nerozprával, ale každopádne mal veľký úspech. A teba samozrejme. A už nie, som vydýchaná. A ešte budeme mať tréning vo fitku na zameraný na zadok. Tak. Takže kedy bude ďalší kemp, kde všade dievčatá môžu prísť? Najbližší kemp bude 8. až 10. marca, dúfam, že sa nemýlim. Bude to v Bratislave v činkárni Čambal. Hosťom bude takisto atletka Biotech USA a Ksenia Ševeleva. Ja sa na ňu veľmi teším, dúfam, že bude minimálne tak dobrá, ako bola Ekaterina. Ja som z nej bola strašne spokojná, myslím, že aj babi. Niečo sa plánuje v apríli v Prahe a už teraz uvažujeme nad letnými a jesennými kempami. Ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor, úplne som ťa tu vyšťavila, vyčerpala, povedali sme asi úplne všetko, takže sa budeme tešiť na ďalšie kempy. A ja ti ďakujem za rozhovor, ďakujem ešte raz firme Biotech USA, že nás podporila v našom snažení a aj vám, že to sledujete. Ďakujem veľmi pekne. Čau, majte sa.